Dobrý večer. Som rád, že ste prišli, dúfam, že ste prišli všetci. Tak sme sa zase stretli v spoločnom televíznom programe. Posledne sme sa stretli takto pred viac ako rokom. My sme v týchto programoch chceli pokračovať, ale vždy nám do toho ako si niečo prišlo. Najprv prišla premiéra v divadle, takže televízia musela nabok. Potom prišli prázdniny a po prázdninách zase prišli horúčavy veľké prišli, takže sme v tom ako si pokračovať nemohli. No ale teraz dúfam, už nikto a nič do toho nepríde a môžeme začať. Princípy televízie vám dúfam vysvetľovať netreba, je to isté ako v rozhlase, s tým rozdielom, že je to aj s obrazom. Rozumiete? V rozhlase obraz nemajú, no tak nemajú na to, sú zaostali, ale oni to doženú nejako. Ja som počul, že v rozhlase teraz začnú pokusne vysielať programy akési také aromatické. A síce, že s programom sa bude z rádia šíriť aj príslušná vôňa. Ja sa strašne teším hlavne na niektoré relácie pre poľnohospodárov. No, tak pripraviť takýto program to bol iste problém, samozrejme. Hlavne speváci nám robili ťažkosti, pretože svetoví speváci spievajú väčšinou po celom svete a sem k nám sa im ako si nechce. No a mnoho našich spevákov tiež spieva po celom svete a tiež sa im sem k nám ako si nechce. Ale ja ich chápem, neviem, či poznáte bližšie kapitalizmus. Neviem, asi nepoznáte, ale to je také kruté zriadenie. Skutočne je to také kruté zriadenie, že tí naši speváci tam musia pracovať za takých, oni tam musia pracovať. Rozumiete? No my sme našťastie toto štádium spoločenského vývinu už prekonali. Tak teraz k programu sa vráťme, hej? No tak patrilo by sa, keby som vymenoval najprv niekoľko slávnych hviezd speváckeho neba. No tak samozrejme predovšetkým Tom Jones, toho poznáte určite všetci, iste sa na neho veľmi tešíte. Tak Tom Jones v tomto programe vystupovať nebude. No. Potom sú tu, áno, manželia Ofarimovci. No tak tí sú výborní. Tí tiež nebudú vystupovať. Ale sú výborní. No ani Gilberta Bakehoda neuvidíte. No a dalo nám to veľa práce, kým sme ho odhovorili, skutočne. A čo sa nám teda obzvlášť podarilo je to, že sa nám nepodarilo získať ani známu sovietsku speváčku Marfu Voskresenskú. Len jedna vec nám ako si nevyšla. A síce nepodarilo sa nám zabrániť, aby v tomto programe nevystupoval Julius Satinský. Gratulujem vám. No, to je výborné. Prichádzam z vyšších miest. Áno. Hovorili sme o vás. Ako sa vy voláte? Lasica, jasne. No, pardon, tak to nebolo vás. Nie, pardon, tak to nebolo vás. Ale v každom prípade dajte si pozor na papulu, hej? Aha. Ďakujem za potlesk, ja som zvyknutý. No ale vážne, gratulujem vám. To sa vám podarilo získať mňa pre televíziu. To sa ešte nepodarilo žiadnej televíznej spoločnosti. Vy sledujete Viedeň? No občas sa dívam. No, a videli ste ma tam? Nie. No vidíte. Ja som nevystupoval ešte ani v americkej televízii. To sa nepodarilo ani Nórom, ani Fínom, ani Dánom. V podstate nikomu, ani Japoncom. A Japonci tí majú techniku v malíčku. No tak oni majú to elektrínu. A oni mi nasľubovali hory doly, to boli horibilné honoráre. A viete, ja totiž mám také predpoklady vystupovať v každom druhu televízneho programu. Áno, máte danosti. Také danosti, áno, predovšetkým celkový zjav. To je veľmi dôležité. Vy napríklad s vašim zjavom by ste nemohli vystupovať nikde, v žiadnej televízii. Ja o to ani nestojím, no. A aké máte ešte danosti, teda okrem zjavu, samozrejme? Skoro všetky. No poďte sa, čo ja viem, mám vám napodobniť vtáka? A keby ste boli takí dobrí. No tak dávajte pozor, sledujte ma. Pardon, moment. Ešte raz.
Moment. To je nejaké teplo, viete, tu dusno, zlý áno. vzduch, Áno, áno. bude, hej. Skúsme to s reťazou. Nemáte reťaz? No, to máme, samozrejme, to mám vždycky perfektné mám číslo s pripravenú, reťazou. hej. S reťazou mám perfektné. Poďte sa, reťaz si takto zoberiem Áno. a keď chcem, Áno, áno. tak ju roztrhnem. No. Všimnite si. Alebo oheň. Áno. Máte oheň? No oheň, áno, ale cigarety nemám, bohužiaľ. To stačí oheň, cigaretu som v živote nezhltol. Aha. No tak vidíte, no toto ľudia potrebujú. To chce televízny divák, áno. To veľmi chce správne, televízny veľmi divák, správne, takéto no. veci. Pardon. Áno. A čo toto je za žáner? No tak žáner, pozrite sa, to je taká televízna show, ak viete. No tak to Tento je vy, moje, ako máte to ja... pesničky, speváci. No pesničky, no samozrejme, ja spievam, Áno, samozrejme, áno, tak to pesničky. pesničky. Vyjadriť piesňou šťastie, aj nešťastie, Áno. smútok, žiaľ, aj radosť. Áno, To je áno, ono. áno. Mňa to totiž už nebaví, ja som taký unavený z toho, ja som divadelný umelec, viete. Aha. Ja vystupujem s mojím partnerom v divadle stále s tým istým partnerom, v tom istom divadle, Prosím tie vás. zájazdy. Ja som nemenil partnera už 10 rokov. Mne to nemusíte vysvetľovať, to ja mám to isté, každý deň predstavenie a stále zájazdy a furt ten istý No partner. tak sa na ňo vykašlite. No ako vykašlite, no tak ako mu to mám povedať, no. No tak choďte za ním a povedzte mu to. A čo, je ten chlapec dobrý? A dobrý, prosím vás, že sa ešte pýtate, dobrý, no. Keby nebolo mňa, tak tam do divadla nikto nechodí vôbec. Ale Hrozný je, no tak to sa nedá nič robiť, starne, rozumiete? No nakoniec prídite sa k nám pozrieť niekedy, prídite a uvidíte nakoniec, aj tak nám chodia stále do divadla len sami intelektuáli, keď prídete, tak tam bude aspoň raz taký poriadny. No prídite. No, ja do divadla nechodím, mňa to nebaví. A? Mňa to nebaví, ale viete, čo ma teraz napadá, keď vás tak omrzel ten partner? No? Nemohli by ste to vyskúsiť so mnou? S vami? No, No a čo povieme našim partnerom? tak oni by mohli hrávať spolu, ale nie príliš často. To nie. No tak počkajte, tak dohodnime sa teraz, že by sme spolu niečo. Čo teraz máte? Čo máte tak pripravené? Tak pozrite sa, čo máme. Tak tu mám, to je šunka. Ja myslíte program? Program, tak ste hovorili show. Tak spevák by mal zaspievať. No tak som rozumiete? tu, Tak to by je, mal áno, chodiť. spevák, pozrite sa. Zaspievam. No. Džada, dzeb. No moment. Čo to? Pardon. Čo je? Pardon. No moment. Ale ja si myslím, že hneď na začiatku by sme si nemali vystreliť najlepšie číslo. Aniel ako kmín vletel cez komín, obzerá sa po byte a vidí, že mám splín. A tak pohľadí ma a zašetká, že mám letieť s ním. Vážne a neba, hľadím pred seba, mám si zobrať kabát a on že vraj netreba. Zrazu cítim, že mi krídla rastú, letím do neba. Keď vám bráska sklzne do čela, nájdete si svojho aniela. Tomu v srdci klope hlubý zlý, zober sa a vylet cez komín. Zem je pod nami, mávam krídlami, uchvátil ma pocit dosiaľ celkom neznámy, veď sa môžem rukou dotknúť neba s hviezdami. Aj ty skús odlepiť sa od tej našej zemskej ťaže, aj ty skús nabrať odvahu a zlietnúť cez komín. Aj ty skús odlepiť sa od tej našej zemskej ťaže, aj ty skús nabrať odvahu a zlietnúť cez komín. Keď vám vráska sklzne do čela, nájdete si svojho aniela. Tomu v srdci klope hlúpý spin, zober sa a vylet cez komín. Zem je pod nami, mávam krídlami, uchvátil ma pocit dosiaľ celkom neznámy, veď sa môžem rukou dotknúť neba s hviezdami.
Pri brehu naň čakaj, vie, že musí prísť. Na vodu ti milý píšem o nás dvoch. Žltý mesiac horí ako veľký stok. Do ďaleka hľadím skúlená. Rieka nesie malé písmená. Na bodech ti milý píšem tisícov. Pri brehu ich čakaj plávu nocou zlou. Tma je taká hustá, z neba kvapka už. Ráno moje slová rýchlo dlaňou zruš. Vonia bielý jazmín, bielý chrám. Ja sa s každou vetou tížko hrám. Na vodu ti milý píšem tisícov. Pri brehu ich čakaj plávu nocou zlou. Na vodu ti milý píšem dlhý list. Pozorne ho čítaj, viem, že musíš prísť. Ja vám poviem, to bolo výborné, to sa vám podarilo. No, to je spomienka na svadobnú cestu. Hongkong. Áno, Hongkong, Černosy. Čo Černosy? Číňania. Nevravte, už aj tam? Jeseň má už dlhé vlasy, vlasy popolá. Peklo brány otvára si, jeseň má už dlhé vlasy, zima vravorá. Život je len chvíľa, chvíľa v čase. Na jej konci stojí káč. V srdci sa ti smútok trasie. Nevidíš mu do karát, nevidíš mu do karát, nevidíš mu do karát. Peklo brány otvára si, jeseň má už dlhé vlasy, vlasy pokoja. Peklo brány otvára si, jeseň má už dlhé vlasy, zima vravorá. Každé ráno kričíš, kam? Som tu sám, som tu sám. V tvári neba zapelie sa. Sneh, čo zvoní ako chrám, sneh, čo zvoní ako chrám, sneh, čo zvoní ako chrám.
krasie. Nevidíš mu do karát, nevidíš mu do karát, nevidíš mu do karát. Ja vám poviem, ja tak strašne závidím ľuďom, ktorí niečo vedia. Rozumiete, Prečo? spevák spieva, pretože to vie. No. Tanečník tancuje, pretože to vie. Ladič ladí, hráč hrá, vedec vedie. Každý niečo ovláda. Rozumiete, len ja neviem nič. Aj kameraman tu nám. Kameraman tento musí vedieť, to musí ovládať snímanie obrazu, teraz zohnať rám, aký rám k akému obrazu sa hodí. To všetko treba vedieť. Áno. Rozumiete? Áno. Len ja neviem nič, alebo takýto hudobný nástroj. No, husle. Čo husle? To je klavír toto. Nie, ale to ja viem, ale aj husle sú hudobný nástroj. Aha, to neviem. No? Tak no, ja keby som vedel zahrať na klavíri aspoň nejakú takú malú melódiu, drobnú, miniatúru, takú hudobnú, rozumiete, niečo, napríklad takéto niečo. Čo poviete, To poznám, to je hudobná bodka. Alebo toto. Áno, áno, to je hudobná dvojbodka. To zložil ten, počkajte, ako sa volal, ten... Carmen. Carmen Verdi. Áno. Carmen Verdi. A ten bol výborný. Ale prečo bol výborný? Pretože to vedel, on to No, ovládal, pretože hudba je vzrušujúca, hudba vzrušuje i upokojuje. Ja som čítal jeden román, a to bolo o tej hrdinke, ako ona tak príde domov a keď príde domov, tak je taká rozrušená, že si sadne za klavír a improvizuje na klavíri až do 3:00 hodiny ráno. Ale čo nepovedal? Predstavte si, viete, ako ju to muselo upokojiť? No a viete, ako to muselo vzrušiť susedov? No tak no, lebo na jednej strane hudba vzruší, na druhej zase upokojí. Bože môj, keby ja som vedel zahrať aspoň nejaký tón, aspoň jeden F alebo K, keby som Ale Milan, vedel, nič si z toho nerobte. Pozrite sa na mňa. Už 30 rokov ma mohli tieto husle živiť. No. A viem na ne hrať, neviem. No. A pritom mám tak strašne rád také tie smutné piesne, tie sťahovavé. Aké? Sťahovavé. Ťahavé, nie? No áno, ťahavé. Napríklad túto, všimnite si. To je krásne. No nádherné. No to je Nádherné. No vidíte, viem to? No neviete, no čo No sa dá neviem to, no robiť? tak čo mám robiť? Nič nevieme, vôbec nič. Ja som nedávno bol na takom maturitnom stretnutí po 15 rokoch. Vy ste maturovali? Áno. Po 15 rokoch stretnutie, asi pred 5 rokmi to bolo. A tam som prišiel a teraz všetci tí spolužiaci ma obklopili a oni sa vyšvihli, viete, ako oni sa vyšvihli tam lekári, učiteľky, inžinieri, všetci a každý mi hovorí, ten lekár mi hovorí, Milan, príď, vyberiem ti mandle a tá učiteľka hovorí, Milan, príď, ja ťa naučím také veci, že uvidíš, no. Čo som ja... Čo som im ja mal povedať, kam majú prísť, čo im vyberiem, čo ich naučím. Vy ste taký pesimista, no čo ste taký zúfalí? No som pozrite sa, zúfalý. to je takto, ja vám to všetko vysvetlím. Keď ste sa narodili, tak ste boli sprostí. No nielen ja, pardon, Tak to je samozrejme, každý keď sa narodí je sprostý. No. A predstavte si, že rodičia rozhodujú za nás. Áno. Oni rozmýšľajú, ty si najmúdrejší, ty pôjdeš na priemyslovku, Áno. Ferko, ty pôjdeš za vojaka, nedá sa nič robiť. Áno. No. A ty Miško, ty si najsprostejší, ty zostaneš doma. Rodičia, viete? No ale potom sa stane, že Ferko alebo Joško, ktorý išiel za vojaka a stane sa z neho podplukovník, tak keď bude mať 50 rokov, tak zistí zrazu, že vie nádherne jodlovať. Rozumiete? No to je to, chápete, človek nikdy nesmie stratiť nádej, ani keď je 50-60 ročný, že niečo vie. Pozrite sa, úradník úraduje. Zrazu sa rozoženie a zistí, že je boxer. Že by som to skúsil? A nie. Vy nie ste úradník. Pardon, Čo by ste vy tak mohli byť, keď sa tak na vás dívam? Ale čo, ja nič neviem, absolútne nič nevieme, no akurát to, ale to vie každý. Ale čo?
Pozrite sa, niečo musíte vedieť. Neviem, Milan, neviem, to je voľa. obliekate sa sám? No tak to sa obliekam, samozrejme. No tak, viete, aká je to ťažká vec? Áno. Zoberte si také obúvanie. Pozrite sa, na ľavú nohu musíte mať ľavú topánku. Ale čo? No áno, a na pravú zase pravú. No vidíte, to som nevedel. No. Alebo jedenie. No. Vy pri jedení trafíte si vždy do úst? Aha, no tak samozrejme vždy. No občas sa stane, že si napchám dezert do ucha. Z toho si nič nerobte. Ja som minule zjedol sluchátka. Aha. No čítať, písať viete. No tak to viem. No vidíte. A viete, koľko ľudí na svete nevie ani čítať, ani písať? Koľko? No tak to neviem. No vidíte, No, tak- tiež nič neviete, absolútne nič neviete. No nič nevieme, ale tak čo by sme nevedeli? Vy musíte niečo vedieť. Viete čo? Poďme na to vedecky. No. Ja som si pripravil taký kvíz, taký test, by som povedal. Ale čo? Viete čo, ja vám ten test teraz, vám položím niekoľko otázok, áno? My sa pýtame. My sa pýtame, vy odpovedáte. Áno. Tak. No, tak to No skúsme. pozrite sa, tak najprv prvá otázka. Ja vám budem pre začiatok klásť také jednoduché Áno, ja by otázky som a potom prosil. stále zložitejšie a Áno. zložitejšie. Až napokon skončíme pri abecede, hej? Tak. Dobre. No tak prvá otázka. No. Ste zdraví? No tak samozrejme, som. No vidíte, ako nám to pekne No len ide. občas Tak ma tu na picha, viete, a tá bolesť potom prechádza celým telom a tu na hrozne tie ladviny a snáď ani nemám, to je hrozné, tá bolesť a poď teda s tým lekárovi. no počkajte. Noha má hrozne tak, tu na... prestaňte, to musíme začať z iného konca. Druhá otázka. Áno. Čo ste? Čo? No tak čo ste? A čo ja viem? Ako, no, Čo? Človák? Vy neviete vysloviť S alebo E. No neviem, zase neviem. No nie, to musíme vyskúšať takto. Ja vám dám taký test a budem to bodovať. No, Dobre? Tak bodujte pozrite to, sa. áno, bodujte Sústredte to. sa. Prvá otázka. Áno. Tečie Dunaj? Áno, 3 body. Nie 2 body. Máte na to minútu. Počkajte. Ja počítam. 59, 60, minúta uplynula. 0 bodov. Tak to máme 0. Ďalšia otázka. Je Boh? Áno, 3 body. Nie 2 body. Áno, moment, koľko bodov už mám? Zatiaľ nič. Tak je. No, 3 body. Ďalšia otázka. Koľko obyvateľov má Čína? Áno, 3 body. Nie 2 body. No, moment. To si ja musím zrátať. 47, 48, potom Čuenlaj, to je 49 a potom... 59, 60, minúta uplynula. 0 bodov. Ďalšia otázka. No, Ste ministrom? čo? Áno, 3 body. Nie 4 body. 4 body? No, 59, 60, minúta uplynula. Zistite si to. No tak to si zistím, no. A posledná otázka. No moment, tak posledná to ja sa sústredím. No, hej, to... tak na sústredenie máte pol minúty, áno? 59, 60, pol minúty uplynulo. Aha. Tak, ste sústredení? Áno, ja som. Pýtajte sa. Tak teraz vám položím otázku. Áno. Chceli by ste byť vtákom? Áno, 0 bodov. Nie 0 bodov. A áno je koľko? 0 bodov. Tak nie. Tiež 0 bodov. Tak. A teraz to zrátam. Mám na to minútu. 59, 60, máte 3 body. Gratulujem vám. Ďakujem. Vážení diváci, všimnite si, tu vidíte, aký je náš ľud múdry, Áno. sčítaný a rozhľadený. Taký obyčajný človek, Áno. ako je tu na Lasica. Áno. A kde nič, tu nič, zrazu získal 3 body. To sa na Slovensku ešte nikomu nepodarilo. Okrem Ondreja Nepelu, ten získal 6 bodov, ale to bolo za krasokorčulovanie. Gratulujem vám. A ja vám ďakujem veľmi pekne všetkým. Dovolte, aby som touto cestou pozdravil svoju neter v Šuranoch. Eržika, drž sa. Áno. Ďakujem vám, vážení televízni diváci, za to, že ste ma tak pozorne sledovali. Aj vám ďakujem, vážení pracovníci bezpečnosti, za to, že ste ma tak pozorne sledovali. Ďakujem vám, ďakujem, áno. Dobre. Ďakujem. Dobre. Aj vám, áno. Aj vám, pán Á, quizmeister, ďakujem za skvelé vedenie súťaže. Áno. Robíte to výborne a robíte to už dlho? Áno, to mám 3 body. Áno. No ja mám tiež 3 body, ak dovolíte, ja by som chcel vedieť, čo to znamená. Áno, počkajte, ja si to nájdem. Áno. 3 body. Malý, tučný, so sklonom k vulgárnym výrazom. Ráno som snila už, keď som bola malá.
básničke o princeznej, o jej nevinných hrách. V postielke som spala a vysnívala som si palách. Keď som ráno stávala, zámok zmizol mi hmlá. Dnes som už vážna, veď mám roky, dnes si na sníčky len spomínam. Dnes sa ti páčia moje boky, dnes už mám kráľa, teba mám. V noci sa mi zdalo, že som už zase malá. Znovu jak v básničke o princeznej, o jej kráľovských hrách. Po sne som sa bála, či nesnívam, že som ťa mala. Keď som ráno stávala, zlý sen sa rozpinul hmlá. Dnes som už vážna, veď mám roky, dnes si na sníčky len spomínam. Dnes sa ti páčia moje boky, dnes už mám kráľa, teba mám. Používam výlučne pitralo. Ťažký bude tento rok, tak čudne dážď padá. Si ťuká na oblok, ja viem, že nás hľadá. Noc nám ťuká na oblok, mám v očiach dážď, som voľný. Unesú ma tento rok a bude súd plný. Strach už mám z tých krížnych ciest, bude súd s láskou. Viem, už mi dali trest, že ma viac nesmieš mať rád. Ťažký bude tento rok, tak čudne dážď padá. Kto si ťuká na oblok, už dlho nás hľadá. Strach už mám z tých krížnych ciest, bude súd s láskou. Viem, už mi dali trest, že ma viac nesmieš mať rád. Ťažký bude tento rok, tak čudne dážď padá. Kto si ťuká na oblok, už dlho nás hľadá. Ach, strihne na každý môj krok, keď šťastnú tvár zbadá. Ťažký bude tento rok, samotný bude tento rok. Ťažký bude tento rok.
Ťažký bude tento rok, smutný bude tento rok. Neviete, čo ty mohla myslieť? Ja neviem, ja celý čas o tom rozmýšľam, že kto si ťuká na oblok. Kde? Tu není oblok. Že... Ale nie, to ona to spievala, že ťažký bude tento rok, kto si ťuká na oblok. Aha, a kto tam môže ťukať na oblok? Ja neviem, no tak niekto ťuká na oblok a hovorí, ťažký bude tento rok. Ale to hovorí ona. Kto? On nehovorí nič, on len ťuká. Rozumiete, on len ťuká a ona sa pozrie a vidí, aha, tento tu ťuká na oblok, ťažký bude tento rok. Ja už viem, to sa odohráva celé v škole. Ona sedí v školskej lavici, pozrie sa na okno a niekto ťuká na oblok. Áno, a ona vidí... A ona vidí inšpekcia. Čo? Tak si hovorí... Inšpektor. Aha, inšpektor ťuká na oblok, ťažký bude tento školský rok. Aha, no to môžete mať pravdu, lenže potom by nesmela spievať, že bude aj smutný, nie len ťažký, a to ona práve v závere zdôrazňuje. Smutný bude tento rok. Áno. Tak to v tom prípade to nebude školský rok. Nie, to a nie. Nebude to školský inšpektor. Nie. Ten, čo ťuká na oblok. Áno, to asi máte pravdu. Nie. Ťažký bude tento rok, smutný bude tento rok. Aj tak neviem, čo tým mohla myslieť. Ale pozrite sa, to je jej vec. Ja som zvedavý, čo by spievala, keby mala moje informácie. Information sur le Danube ce matin. Danube à Bratislava, accent circonflexe. Niveau stable. Prečo milá stojí, prečo nelahne si, prečo? Milan, te elokorod venni a mancit? Te mondod, milyen a manci firma? Hoj, totiž hej, ja by som hneď pri nej ožil. Nebesej. Celý Dunaj k nohám zložil. Egész Dunát? Lehetetlen. Anci Dunábókorna. Kapcsikovo, Medveďovo, Štúrovo aj Čoltovo. Dajana! Kapčíkovo, Medveďovo, Štúrovo aj Čoltovo. Pa. Dunaj klesá pri Komárne, Ale márne, asi márne. Všetko klesá v oblak. Aj ty, milá, klesni aspoň dnes. Aj ty, milá, klesni aspoň dnes. Metr 20 v Gabčíkove, Metr 15 v Medveďove, Metr 10 pri Štúrove, Metr 8 pri Čoltove, 0,7 v Nedožeroch, 0,30 v Krpeľanoch. minus 20 Latorica. čo vy na to, pán Lasica? Ale ona iba stojí, neviem prečo sa ma bojí. Aj ten ipeľ mi vôbec klesni drahá, aspoň dnes. Počúvali ste správy o vodných stavoch na slovenských tokoch a potokoch, ako ich hlásil Hydrometeorologický ústav.
Vypnite televízory. Úroveň programu klesá.